policajných správach sa nezriedka hovorí o vykrádaní garáží. Napríklad odsúdzené auto z garáže v Trenčíne vykradol garáž v okrese Púchov. Z garáže zmizol motor do Krovinorezu. Vykradli garáž a posprejovali auto. Vlámali sa do garáže, potiahli aj detskú trojkolku. Tú istú garáž vykradli dvakrát. Viete, čo by sme mali urobiť, aby zlodeji nekradli naše autá, motorky, kosačky, náradie a všetko dôležité, čo si odkladáme do našich garáží? Musím mať takúto garáž riadne uzamknutú. Riadne uzamknutú, tým myslím to, že v prvom rade musím mať bezpečnostný kľúčik s bezpečnostnou vložkou. Nie bežné kľúčiky, na ktoré sme zvyknutí, také s tými zúbkami, ale skutočne bezpečnostný kľúč na úrovni taký, ktorý býva napríklad v bezpečnostných dverách. To je základ. Čo si predstavujete pod pojmom bezpečná garáž? Tak v prvej rade tá garáž je najlepšie napadnutelná cez dvere. To znamená, v prvej rade bezpečná garáž musí mať pevné, oceľové dvere s veľmi dobrým zámkom, uzamykateľné, možno aj viac bodovo, pretože ako náhle je to len v jednom bode uzatvorené, automaticky je možné tie dvere vypáčiť. Samozrejme, bezpečná garáž musí byť nehorľavá, ideálna, keď je buď murovaná alebo dokonca betónová, ešte lepšie, keď je integrovaná v nejakom objekte, pretože sa k nej nedá dostať potom z tých ostatných strán. No a samozrejme, k bezpečnosti garáži patrí aj to, aby v nej nič nezhorelo, čiže musí mať elektroinštalácie, aj všetky náležitosti vnútri uložené tak, aby nedošlo k nejakému potenciálnemu požiaru alebo inej škode. Uzamknutie napríklad otváravých takých dvojkrídlových klasických garážových dverí je nedostatočné iba v jednom bode, iba v jednom mieste, to je v tej úrovni tej kľúčky, ale treba do garážových dverí inštalovať rozvorový uzamykací zámok, ktorý mi z jedného miesta pri uzamknutí uzamkne jednak v tej štandardnej výške, ale mi musí uzamknúť aj do podlahy, aj smerom hore. Lebo pri dvojkrydlových dverách musí mať každý roh týchto dverí musí mať nejakým spôsobom istený. Garáže poznáme hlavne samostatne stojace, prípadne ako súčasť rodinného domu. Dajú sa všetky tieto garáže financovať zo stavebného sporenia? Jednoznačne od roku 2008 sa dajú všetky garáže, ktoré sú na pozemku prislúchajúcemu k rodinnému domu alebo k bytovému domu, financovať zo stavebného sporenia. Predtým sa dali len integrované garáže, to znamená súčasť domu. Dnes sa dajú aj samostatne stojace garáže a ako som už pôvodne hovoril, so všetkými bezpečnostnými prvkami, to znamená vrátanie špeciálnych dvier, vrátanie zabezpečovacích prvkov, či už sú to alarmy alebo prípadne kamerové systémy, všetko sa dá financovať priamo zo stavebného sporenia aj z úverov. Aký vchod a otváranie odporúčate pre garáže? Čo sa týka odolnosti voči zlodejom, jednoznačne klasické dvojkrídlové dvere, oceľové, myslím tým z plechu, sú to najbezpečnejšou variantou, na ktoré sa ľudia najviac vlastne môžu spoľahnúť, že keď ju uzamknú, tak auto, prípadne motocykel im tam ostane bez poškodenia. Čo by ste poradili, pokiaľ je garáž priamo spojená s domom? Áno, zlodeji veľakrát volia cestu do rodinného domu nie cez bežné vchodové dvere, ktorými ľudia vchádzajú do domu, ale volia cestu jednoduchšiu, že sa vlámu do garáže a z garážového priestoru veľakrát práve bývajú prechodové dvere do obytného priestoru. Takže druhou variantou je osadiť tieto prechodové dvere medzi garážovými priestormi a obytným priestorom kvalitnými bezpečnostnými dverami, jednak z hľadiska protipožiarnosti, ale hlavne z hľadiska odolnosti voči vlámaniu. Tieto dvere potom reálne zabránia tomu pachateľovi prejsť dovnútra tam, kde nechceme, pretože musíme si uvedomiť, že v uzavretej garáži má páchateľ dostatok času a môže veľakrát vyvinúť aj hluk, ktorý si nikto nevšimne. Poistí stavebná sporiteľňa takýto majetok? Stavebná sporiteľňa dnes už aj poisťuje nehnuteľnosti na bývanie a keďže garáž je súčasťou nehnuteľnosti na bývanie, respektíve súčasťou pozemku, na ktorej táto nehnuteľnosť je, tak je súčasťou aj tej poistnej zmluvy a môžem teda naozaj povedať, že sa to oplatí, pretože tá škoda, ktorá môže vzniknúť, je vždy v tisícoch eur a tým pádom tá poistka naozaj občanovi, vlastníkovi takéto nehnuteľnosti alebo toho teda auta, ktoré je vnútri v tej garáži, výrazne pomôže pri naštartovaní sa do novej motoristickej sezóny po tom prípadnom ukradnutí niečoho.